Jmenný zoznam je tady na gmine, tu v Polsku, aj u mne je jeden. No a takto v 50. rokoch bolo postavené tento pamätník. To je proste Chybý vrch ako neukončené dielo. Neukončené, to je ako neukončený život. To je tá myšlienka. Vojaci boli pochovaní z tohoto okolia. Naši boli z tohoto bojište, kde bojovali. Kade sme myslí, Machnúka, Vrocanka, Kotapeca 34. Ostatné mená zoznamy nie sú. Nie, že ja ich neviem. Ja som po nich pátral, odkedy som prišiel do múzea. Od 67. roku. V Praze. Není. A zeptám se, ty jména, co tu jsou tu fyzicky pochovaní? Nebo Fyzicky. To sezbierané, no to bylo, že to je Čechoslovák. To podľa mundúru, výstroje a také. No a ešte sú, napríklad, byli sme v Kobylanech. Aj tam je jeden Čechoslovák pochovaný v Bytove. Ja som bol asi to v tých 70. rokoch na niektorej z vesníc, kde tí pozostali žiadali, že je pochovaný a tam, aby sa potvrdilo, tak po dedinách, pod Lesíkem alebo tak. Záleží od dediny, niekto sa staral, upravený, alebo bol, zapálil tam svíčku a takto. Takže taký je to. Za to je vedené aj v týchto zoznamoch padlých Čechoslovákov. Je ich tak dohromady 6500, no a týchto padlých 1270. Ostatní byli ranení a nezviestní. Za to je to tak. Takže takto bolo zavedené, tenkrát nebola tá evidencia a ináč ja som bol hneď pri organizovaní prvých týchto oslav tejto karpatsko-dukavskej operácie. Vždycky sa to delalo 6. října. No, tenkrát to bylo na Den Československej ľudovej armády. No, tedy je už premenované po tom prevrate Deň hrdinov Dukly. To už je, lebo to sú fakt hrdinovia, bez nasádky. Viete. Každý štát si váži svojich padlých, či Francúzi, či Nemci, či Američania. Tak my si nemáme svojich, ktorí bojovali, jak sa hovorí, za túto republiku. Tak už je. A takto. Veľmi dobrá spolupráca Svidníku je s gminou Dukla. Tí sa podílejí na teď tohoto 6. října, když budú oslavy, ja vám tak krátkosti len poviem, ja som bol na tom prvním v srpnu zasednutí, takže tady v Polsku bude 4. října a 6. října bude u nás. My stále sme to delali, že 5. tady a 6. u nás. No ale teraz Poliaci povedali, že nie, že sobota, ja neviem. Viete, na to vám neodpoviem. Viete, dôvod a ani sa to neskom. Ale proste budú sa podieľať. Organizuje, tu je čestná jednotka Polska, salvy, hymny, Československá, Polska, salvy, projevy týchto. Teď neviem, kto povie, či príde niekto z ministerstva obrany slovenského, alebo nepríde. Ale po minulé roky z Českého ministerstva obrany prišiel niekto. To záleží podľa protokolu. Keď je tu ten minister, tak aj z tej strany musí byť. To protokolisti to tak hovorí. Takže každá, majú tie oslavy vysokú úroveň. Sú vysoké úroveň, sú tu deti, tí polskí harcery, viete, s týmito, takže projevy sú na jednej a na druhej strane. Samozrejme, že tu Červená armáda z tohoto prejavu je prič, tu o tom sa nemluví. No a dále pak, jak som vám říkal, jak smerom na Sanok, Novocielce, tam, kde je památnik druhej Československej paradesantnej brigády, sú tam také oslavy. A tam je taká
vysoká úroveň je tomu daná. No a pak je to také pohoštenie oficiálnej delegácie. Takže Poliaci si úctia, jak v Novosielcach, tak aj v Dukle, hovorím, na vysokej úrovni. Oni majú my máme čestné jednotky a tí Poliaci majú s tými klobučkami. Podhalanskí strelci sa tomu hovorí, to je taká armáda, takáto zvláštna. Takže aj toho roku to bude. No, čo konkrétne tu bude v Dukle, to sa dozvieme až 24. září. Bude zase posledné zasadnutie smíšenej komisie Poľsko-Slovenskej ve Svidníku. Takže také to bude 80. Čo pripraví toto. Ale zásadne z českej strany je tiež vysoké zastúpenie. Aj v Novosielcach, aj v Dukle, aj v Dukle tej, aj na Dukle našej a ve Svidníku. Aj vysoké zastúpenie je tam. No tenkrát, jak po minulé roky, no tak vždycky mal prihovor přímý účastník. A teď už sú pryč přímí účastníci, takže už jenom funkcionáři. Takže jenom tolik v krátkosti, když budou nějaké otázky, rád vám na ně zodpovím. Děkuji. Taky